naučiť a ísť to skúsiť, že prečo nie. Také dobrodružstvo. A vlastne som tam šla. A bolo to dobrodružstvo? No, bolo to veľké a doteraz to trvá. Aká bola tá zmena? Ísť do krajiny, kde sa vlastne stávate jej súčasťou, zároveň ste stále Slovenka. Viete, to bolo 6 rokov po revolúcii, čiže tam nebola doba mobilných telefónov, internetu, čiže ja som nemala žiadne informácie, že čo tam sa deje a tak ďalej, len to, čo občas už vyšlo v televízii. A proste ja si pamätám len jednu takú pikošku, že naši boli, len aby si sa tam dostala už tým autobusom, lebo víza bolo ešte treba vybávať. Potom ja som tam šla tým autobusom, lenže mne rodina na poslednú chvíľu zvestovala, že sa im nejako auto pokazilo alebo niečo, ale ja som to nemohla našim ani povedať. Proste oni len aby sa dostal do Londýna, ja si tu myslím, no keby ste vy vedeli, že ja sa do toho Londýna dostanem tým autobusom, ale ja som sa potom z Londýna potrebovala dostať do Brightonu a moja angličtina bola fakt nulová. Ale proste som si pomyslela, že to zvládnem a aj som to aj zvládla.